vítam vás na dnešnom vysielaní, na dnešnom liveku, ktoré bude zasvetené magnetickej žene. Tak ako som aj dnes. Ahoj, Martuška, vítam ťa. Milovaná žena. A presne tak, ako dnes som zdieľala príbeh na Instagrame, tak vám odhalím celý tento príbeh. A čo to vlastne tá magnetická žena je? Čo to tá magnetická žena je? Ako ju v sebe kultivovať, ako ju v sebe aktivovať, pokiaľ ju nemáme aktivovanú, pokiaľ ju máme potlačenú. A aké zázraky nám prináša táto žena, táto naša energia, ktorá nám je tak prirodzená. A nedávno vlastne som počula príbeh, jedna žena so mnou zdieľala príbeh sami seba o tom, ako má pocit, že je častokrát ignorovaná, že nie je všimnutá predovšetkým s mužmi, že by chcela nadviazať nejaký kontakt, že by chcela nejakého muža do svojho života pritiahnuť, ale má pocit, že kdekoľvek príde, keď je v nejakej miestnosti, že tí muži si ju tam nevšimnú, že nemajú o ňu záujem. A toto je presne to, že to nie je o tom, o tých mužoch, ale je to o nás. Je to o tej našej energii, ktorú my vysielame, ktorú my vlastne do toho pola dávame a tou energiou my buď priťahujeme, alebo keď sa zatvoríme, keď sme zatvorené v sebe, tak práve tam neprúdi tá energia dovon a vtedy nepriťahujeme toho muža. A presne včera mne sa stal tiež tento príbeh pri ohni, kedy som sedela a taktiež som vyžarovala tú moju prirodzenú energiu a v tom sa zastavil pri mne muž, ktorý ma oslovil, začal so mnou komunikovať a nejakú dobu sme sa rozprávali. Ja som tam bola preňho, ja som tam bola prítomná a som ho vnímala vlastne všetkými zmyslami, to, čo mi rozprával. Zaujímala som sa o ňo. A následne mi moja priateľka povedala, že takisto s tým mužom v ten večer rozprávala, ale bolo to také chvíľkové, potom odišiel a pozorovala mňa, čo vlastne robím. A všimla si, že ja som tam naplno prítomná, že ja som naozaj počúvala toho muža, že som tam bola. A to je niečo, čo mne je prirodzené, že ja si to aj neuvedomujem, že naozaj, keď som niekde s niekým, tak som tam plne prítomná. Moja energia je otvorená, ja sa otváram, ja som ako tá kvetina. Zo mňa sa stáva presne tá luna, ktorá vyžaruje tú priťahujúcu, ktorá má tú priťahujúcu energiu, ktorá vyžaruje tú magnetickosť zo seba. A práve tým, že ja ukážem tomu mužovi v tom priestore, že som otvorená, že môže do mňa preniknúť, že tam môže energeticky preniknúť, tak práve vtedy on tam zotrváva. A práve vtedy ide hlbšie a hlbšie. A to je práve tá ženská energia, pretože my ženy, my sme tie otvárajúce sa. My sme naozaj ako tie kvetiny. My sme to lóno, do ktorého ten muž vstupuje. My príjmame toho muža. Ale pokiaľ my si zatvoríme túto energiu v sebe, že my sa zatvoríme pred tým vonkajším svetom, odpojíme sa od tej našej magnetickosti, od tej priťahujúcej energie, tak sa stane presne to, že my nepriťahujeme toho muža do priestoru. A nielen muža, my nepriťahujeme ani akýchkoľvek ľudí. My nepriťahujeme situácie, my nepriťahujeme hojnosť, my nepriťahujeme zázraky v našom živote. Takže opäť to vychádza z nás, aby my sme sa naozaj otvorili, aby my sme sa stali tým bezpečným priestorom, tak ako naozaj to lono, keď je otvorené, ono vytvára ten bezpečný priestor tým spermiám, ktoré prenikajú do toho lona, tomu lingamu, mužskému penisu. Ale my potrebujeme mu vytvoriť to bezpečné miesto, my sa potrebujeme otvoriť tomu, aby mohol do nás preniknúť. A práve vtedy my buď vypudíme takisto ako aj z nášho lona tie spermie tou energiou, ktorú my tam vytvoríme, alebo ich príjmeme do toho vajíčka a tak vlastne sa staneme tehotnými, nás oplodní tá spermia.
A takisto je to aj v živote. Presne, my ženy, my sa otvárame týmto situáciám. My sa otvárame tomu životu. My mu hovoríme áno, že sme pripravené, že sa nebojíme odozdať sa, že sa nebojíme otvoriť sa naplno, aby do nás mohlo prenikať to svetlo, aby do nás mohlo prenikať čokoľvek. To, čo túžime príjmať. Takže keď sa nám aj v živote deje niečo, že naozaj nedejú sa zázraky, nepríjmame, nechodí k nám, je to preto, že my si to blokujeme. Je to preto, že my si to zastavujeme svojou vlastnou energiou, že my sa bojíme. A prečo je tam ten strach? Tak to je preto, že my sa bojíme, že budeme zranené. My sa bojíme, že niečo nevyjde, že niečo nebude možno tak, ako si predstavujeme. Tak vtedy sa vlastne zavrieme a vtedy nepríjmame. Takže my sami si potrebujeme otvoriť tento príjmajúci kanál. My sami si potrebujeme otvoriť to energetické pole a nebáť sa toho, že budeme znova zranené, nebáť sa toho čohokoľvek, čo príde do nášho života, pretože čokoľvek, čo príde, akékoľvek situácia, akýkoľvek ľudia, akákoľvek skúška, tak je to pre náš rast, tak je to pre naše dobro. Tak je to vždycky to najlepšie pre nás. A o tom je práve tá tantra, ktorú som zmieňovala, že teda spomeniem vo videu, čo to tantra je. Tantra je o tom, že my príjmame, že my nie sme v odpore so životom, ale my príjmame, čo nám ten život ponúka. Pretože už nedelíme na dobre a zlé, pretože vieme, že vlastne všetko je jedno. Jedno je súčasť druhého. Takže čokoľvek, čo nám vstupuje do toho života, je tu preto, aby to nás vyživilo. A my si potrebujeme dovoliť to nechať preniknúť k nám, vyživiť nás, zobrať živiny toho, čo k nám prichádza, prijať tie živiny, tak ako keď si dávame jedlo, príjmame tie živiny do seba a to ostatné z nás odíde. A takisto je to aj s týmito situáciami rôznymi v živote. Preto sa nemôžeme báť byť zranené a otvoriť to srdce. A práve my, keď sa otvoríme tomu mužovi a my keď sme tam prítomné a počúvame ho so záujmom, nie z nejakých zranení, z nejakej manipulácie, že teraz idem vyžarovať tú energiu, tú silnú energiu, pretože táto energia vychádza z našej sexuality. Ale my pokiaľ toto nemáme spracované v sebe, pokiaľ máme my tam tie zranenia veľmi hlboko a nie sme si vedomé seba samej, tak vtedy môžeme zneužívať túto moc. A vtedy môžeme manipulovať s touto vyžarujúcou, s touto magnetickou, silne príťažlivou energiou, ktorú my ženy prirodzene máme. S tou temnou bohyňou v nás, tou, ktorá je plne napojená na to svoje lono, tou, ktorá je plne napojená na tú svoju sexualitu, na tú svoju zmyselnosť, tá, ktorá si je vedomá seba samej, tak pokiaľ naozaj to vychádza z tých zranení, tak vtedy môžeme manipulovať s tým mužom. Ale pokiaľ my tam sme pre toho muža, pokiaľ my mu načúvame, sme tam prítomné, v tej najväčšej čistote, vychádza to z nášho srdca, že sa naozaj zaujímame o toho človeka, o tú bytosť, tak ten muž sa začne otvárať. Tá naša energia, tá naša vlastná magnetická energia má dopad aj na toho muža, ktorý si začne spomínať na tú ženskú časť v sebe, na tú jemnosť, na tie city, na to, že on sa môže otvoriť. Že je tam príjmaný tou ženou, tou matkou. Tak ako keď bol v lone, bol tam príjmaný tou matkou. Tak my mu vytvárame ten priestor opäť. Čiže je to o nás. A naozaj ženy, keď majú pocit, že nevstupujú do ich života muži, alebo že o nich nemajú záujem, alebo majú pocit, že sú v toxických vzťahoch, nefunkčných vzťahoch, tak to nie je o tom druhom. To je o nás, ako my príjmame seba a ako my sa navracame do lásky. A my potom z tohto priestoru to ukazujeme aj tým mužom. A my im pomáhame, aby oni opäť otvorili to svoje srdce. Ale my si potrebujeme spomenúť a vrátiť sa vždycky do lásky, do svojho srdca. Nech tam prídu akékoľvek zranenia, čokoľvek, čo sa udeje.
Uvedomiť si, nestotožňovať sa s tými zraneniami, ale prepustiť ich. A tie zranenia prepustíme vtedy, keď začneme naozaj príjmať seba. Keď uzrieme, kým v skutočnosti sme. Keď sa začneme znova naozaj milovať. Keď pustíme všetky tie identifikácie, všetky tie myšlienky, všetko to, čo sme si o sebe mysleli, že je pravdivé, kde sme sa kritizovali, kde sme sa podceňovali, kde sme si neverili, kde sme sa porovnávali s ostatnými. Kto je lepší, kto je horší. Kde sme sa opúšťali. Kde sme opúšťali seba, v tej sebaláske. Keď prejdeme za všetky tieto ilúzie, za všetky tieto identifikácie, ktoré nie sú pravdivé, vtedy sa dokážeme naozaj začať príjmať v tej plnosti. Tým, kým sme. A aj s tými svojimi tieňmi. Aj s tou svojou temnotou. A to je presne tá tantra, ktorá príjma aj to svetlé, aj to temné. Kedy si odpustíme za to všetko, čo sme kedy spravili, čo sme kedy povedali, čo sa nám kedy nepodarilo. A kedy sa začneme v plnosti príjmať za to všetko. Za to, kým sme. A kedy príjmeme aj tú stránku, ktorá je v nás toľkokrát odsudzovaná, tú našu zmyselnosť, tú našu šakti energiu, tú orgazmickú energiu, tá, ktorá si dovoluje žiť naplno, tá, ktorá si dovoluje cítiť potešenie, rozkoš života. Keď opustíme tú rolu toho utrpiteľa, ale vstúpime naozaj do toho príjmateľa, do toho, že my sme tým tvorcom a my sme tu prišli žiť v tej rozkoši, tak vtedy stelesníme celistvosť v sebe. Vtedy dokážeme naozaj prijať seba v plnosti, v tej láske, bez akýchkoľvek podmienok. A keď my seba príjmeme v tej láske, tak potom dokážeme prijať v tej láske aj toho muža a aj druhých ľudí. Vtedy už dokážeme vidieť za tie ich zranenia, ktoré oni v sebe nesú. Ale my sa potrebujeme napojiť na seba. A predovšetkým my ženy sme sa tak odpojili od svojho tela. Veľakrát máme pocit, ako vyzerá dokonalé telo, aké by malo byť. Začneme sa hodnotiť, postavíme sa pred zrkadlo, vidíme sa tam a začneme hodnotiť, kde čo máme, kde máme ako celulitidu, kde máme aký tuk, aké máme pery, aké máme oči, aké máme vlasy. A zabúdame naozaj sa milovať. Začneme sa kritizovať, pretože máme pocit, ako by to malo vyzerať, aká je tá dokonalosť. Napríklad nejaká žena niečo má, čo my by sme si želali a my to nemáme. Tak jej závidíme. Ale keď sa spýtame napríklad tej ženy, tak tá zase nájde na sebe nedokonalosti. A tá zase v nás uvidí tú dokonalosť. Vždycky k sebe sme najviac kritickí. A je to práve o tom, aby sme sa začali pozerať na samého seba, na samú seba očami lásky. Pretože niečo ako dokonalosť neexistuje. Za každým, keď niečo zlepšíme, stále sa bude otvárať viac a viac a viac a viac. A stále budeme mať pocit, že sme ďalej a ďalej od toho cieľa, tej dokonalosti. Tým pádom sa budeme stále vzdialovať od tej našej vlastnej sebalásky. Ale keď si uvedomíme, že už teraz sme dokonalé, že už teraz nám nič nechyba, že už teraz my sme tou láskou, my ju v sebe nesieme a my ňou sme. Nech nám hovorili čokoľvek, možno aj naši rodičia, tí najmilovanejší alebo kdokoľvek. Tak my to potrebujeme zmeniť. My si potrebujeme spomenúť, aká je pravda. Že oni hovorili len to, čo oni mali naučené. Oni nám odozdali to, čo oni sami vedeli. Pretože naši rodičia napríklad sa nevrátili do tej lásky, tak nám tú lásku nevedeli dať. A my sme si mysleli, že nie sme hodní lásky, že potrebujeme niečo dokazovať, že potrebujeme niekam ísť, niečo spraviť so sebou, aby sme boli hodní lásky, aby sme boli dokonali, aby sme boli konečne milovaní. Pretože to, po čom najviac
Každý z nás túži, je byť milovaný. Milovať a byť milovaný. Ale zabudáme na to, že to vychádza od nás. Že to vychádza z nás a z nášho vnútra. Táto láska. Láska k nám a potom láska aj k ostatným. A práve keď my si spomenieme, že my sme tou láskou, keď sa začneme príjmať, začneme sa milovať v tej plnosti, vtedy prepúšťame tie zranenia a vtedy ožijeme. Vtedy prebudíme ten život, tú živosť v nás, to, kým naozaj sme. Prebudíme tú sexuálnu energiu, tú životnú energiu. Keď sa začneme príjmať v tej celistvosti. Toho ducha a aj to telo. Aj tú sexualitu, aj to vedomie. A práve tým, že prebudíme tú živosť v nás, práve tým, že sa začneme milovať, tak začneme milovať aj život. A začneme žiariť životom. A ľudia, ktorí budú v našom okolí, to budú prirodzene cítiť, pretože takto sa staneme tými príťažlivými ženami. Príťažlivá žena nie je tá, ktorá má dokonalý make-up, ktorá má dokonalé šaty na sebe. Pretože táto žena je krásna na pohľad, ale nepriťahuje. Nemá tú silnú energiu, tú priťahujúcu energiu. Priťahujúca žena je tá, ktorá strší živosťou znútra. Ktorá to stelesňuje. Ktorá cíti tú rozkoš života. Ktorá miluje život. Ktorá miluje byť vo svojom tele. Ktorá miluje seba a preto miluje aj ostatných. A toto je tá príťažlivá žena. Toto je tá magnetická žena. Toto je tá žena, ktorá bude vždycky priťahovať tie pohľady. Za ktorou budú vždycky chodiť tí muži. Aj ženy, deti, kdokoľvek. Ktoré sa vždycky budú diať tie zázraky. S ľahkosťou k nej bude niečo prúdiť. A veľakrát práve tieto ženy, ktoré to majú v sebe aktivované, túto magnetickosť, tak si to potlačia. A to z toho dôvodu, že nechcú pôsobiť pred ostatnými ženami ako hrozba. Boja sa tej žiary. Boja sa, že budú vyzerať, že sú niečo viac. Že sú lepšie ako druhé. Tak sa začnú ponižovať. Začnú potlačať, začnú sa zatvárať. Začnú sa stiahovať do svojho vnútra. Pretože sa boja byť na tom výslní. Ale práve preto tie ženy, ktoré toto v sebe majú aktivované, sú tu preto, aby inšpirovali ostatné ženy. Nie, aby sa zatvárali, nie, aby skrývali túto žiaru, ale práve naopak. Oni ukazujú ostatným ženám a ostatným mužom a všetkým, aby sa otvorili do toho života. Aby ho milovali, aby si ho užívali. Aby si ho vychutnávali naplno. Aby neostávali zaseknutí v tej minulosti. Aby neostali zaseknutí v tej sebalútosti. V tej roli tej obete. Toho zraneného dieťaťa. Keď sa nám niečo stalo v minulosti, či už s rodičmi, s partnerom, s kýmkoľvek, veľakrát ostaneme zaseknutí v tom utrpení. A motáme sa v tom. A tým sa zatvárame. Zatvárame sa pred novými možnosťami. Pred tým všetkým, čo je tu pre nás. Namiesto toho, aby sme to pustili a otvorili sme ďalšie dvere. Otvorili sme sa životu. A objavovali sme, čo je tu ďalej pre nás. Preto je také nevyhnutné v sebe aktivovať tú Káli energiu, bohyňa Káli, tá, ktorá príde zúrivou energiou, rozseká všetko to, čo jej už neslúži a pustí to, zničí, transformuje. Ona prináša tú smrť, ona prináša smrť tomu starému, aby sa mohlo zrodiť niečo nové. A to je tá naša menštruačná fáza, nás žien. Vtedy prichádza tá smrť, tá naša smrť. Vtedy púšťame, vtedy sa vyplavujú všetky tie zranenia, všetky tie bolesti, všetko to, čo potrebujeme už pustiť. Vtedy sa to vyplavuje. Aby sme sa znovu zrodili. Do čistoty. Do tej panenskej energie.
do obdobia Panny v nás. Aby sme znova stelesnili ten život. A tú ženu, ktorá je napojená na tú zmyselnosť, tú ženu, ktorá je napojená na tú svoju silu, na tú svoju sexualitu, ktorá sa jej nebojí, pretože vie, že už ju nebude ovládať, pretože vie, že touto sexualitou už nebude manipulovať, pretože je rovnako tak napojená na to svoje srdce, pretože pustila, pretože odpustila. Odpustila minulosť, odpustila všetkým a predovšetkým odpustila sebe. A presne o tom toto je. Aby sme prešli tým cyklom znovu zrodenia. Aby sme sa stále rodili do toho života. Aby sme príjmali to, čo nám život prináša. A nech sú to akékoľvek náročné skúšky, pretože každá skúška nás len posilňuje. To, čo vyzerá ako jed, je ten najsilnejší liek pre nás v živote. A je na nás, či sa rozhodneme ostať zaseknuté v tom zranení. A my sa zatvoríme a prestaneme ukazovať tie naše obrovské dary, ktoré my ako ženy sme tu prišli stelesniť. Tú žiaru. Tú neodolateľnú žiaru. A ten pokoj. Pretože my sme ako luna. A luna, keď žiari, tak nám prináša ten pokoj. Pocit bezpečia. A to je to, čo je nám, ženám prirodzené. To, čo sme tu prišli zdieľať s ostatnými. Aby sme ukazovali, ako sa dejú tie zázraky s ľahkosťou. Keď my si to dovolíme, sa tomu otvoriť naplno. Odovzdať. Odovzdať sa životu naplno. A práve toto budem s vami zdieľať. Ako stelesniť tú magnetickú ženu, ako sa jej otvoriť. Ako sa otvoriť tomu svetu, ako sa otvoriť tým možnostiam, ako sa otvoriť tým mužom, aj keď sme boli zranené niekoľkokrát, ako pustiť tú minulosť, ako im odpustiť, ako odpustiť sebe, ako sa prijať do tej lásky, v tej plnosti, ako naozaj stelesniť tú lásku znútra von, ako ju vyžarovať von, aj ostatným. To budem s vami zdieľať v mojom tantra programe, dvojdňovom, ktorý začne v nedeľu 5.5. Bude prvá časť, ktorá bude zameraná práve na tú sebalásku, práve na to odpúšťanie, na prepojenie sa s matkou, pretože my ako ženy, u nás je ten základ. Aby sme stelesnili to ženstvo, je základ prepojiť sa s tou matkou. Odpustiť, čo tam nie je odpustené a prepojiť sa s jej darmi, s tým, čo ona nám priniesla. A v prvom dni sa teda budeme venovať prevažne tomuto. A druhý deň nás čaká prepojenie sa s našou temnou bohyňou, s našou zmyselnosťou. Pretože práve cez naše zmysly príjmame do nášho života. Práve keď my sa otvoríme, tak či už je to cez chuť, čo niečo testujeme, cez vôňu, uši, zrak, práve tou našou zmyselnosťou sa otvárame tomu príjmaniu tej hmoty, tomu, čo nám prináša tu zem, matka zem, že začneme vnímať naozaj ten raj na zemi, ktorý tu je. Pretože keď sme zatvorené, ani to nevidíme. Nevnímame, kde sa nachádzame, nevnímame, čo je neustále okolo nás, čo nám prichádza do života, čo nás vyživuje. Takže druhý deň bude zameraný práve na našu zmyselnosť, aby sme sa nebáli vstúpiť do nášho tela, precítiť, prepojiť sa s našou sexualitou a rozžiariť znútra tú živosť, tú orgazmickosť. Prebudiť sa do tej čistej, panenskej, nevinnej, detskej energie, radosti. Do tej nespútanosti, do tej divokosti. Kedy ostatní ľudia si robia čokoľvek, čo chcú, ale my si robíme presne to, čo cítime my. Bez toho, či budeme prijatí, bez strachov, či budeme prijatí, alebo či budeme odsudení, hodnotení. Pretože my už sa milujeme, my sme ak tie deti v tej nevinnosti a sme sami sebou. A o tom bude teda druhý deň programu.
A to je 7.5. v útorok o 19.00. Bude to live, ale k dispozícii bude aj záznam tohto programu. Takže pokiaľ to nestihnete live, tak si to môžete pozrieť potom zo záznamu. Súčasťou budú práve stelesňujúce praktiky. Pretože nie je to len o tom, o tej teórii, aby sme si to zvedomili, aby sme to dostali do toho vedomia, čo je súčasť nás, pretože to je tá mužská časť v nás. Ale je to o tom, aby sme to stelesnili, aby sme to dostali do každej jednej bunky v nás, aby sme to žili. Aby sme to vysielali potom von. A bude to teda tantra program, pretože sa budeme venovať všetkým týmto praktikám tantrickým, tomu prepájaniu, tomu odpúšťaniu, tomu naozaj príjmaniu toho všetkého, aj tých našich bolestí, aj tých našich zranení, to, čo sa nám udialo. Aby sme sa toho nebali, aby sme dokázali tomu čeliť a púšťať, odpúšťať a ísť ďalej, pohnúť sa ďalej v živote, za každým ísť ďalej. Spraviť si reflexiu toho, čo nám minulosť priniesla, ale neostávať zaseknutá v nej, ale pohnúť sa z miesta. Meniť sa. Meniť stále podoby. Neidentifikovať sa s jednou podobou. S tým, kým sme boli včera. To, čo nám už neslúži. Pretože vtedy naozaj sa nemôžeme pohnúť z miesta. Nemôžeme otvárať sa ešte viac a viac, expandovať do toho života. A keď sa začneme otvárať viac a viac dverí sa nám začne otvárať. Viac a viac energie k nám začne prúdiť. Zo všetkých strán. A my už budeme schopní udržať túto energiu, pretože budeme pevne zastabilizovaní v sebe. Pretože budeme vedomí seba samej. A svoje sily. A toho, že vždy sa vieme navrátiť do toho srdca. Takže tento program po dnešnom vysielaní, jeho cena stupne. Dávam ti ešte poslednú šancu zakúpiť si tento program za pôvodnú cenu do 21. hodiny dnešného dňa. A po tomto čase cena tohto programu stupne a tento program bude za 60 €. Takže neváhaj, ak máš záujem ešte o tento program, tak môžeš komentovať môj príbeh, ktorý som zdieľala posledný program a dostaneš viac info do správy. Teším sa na teba. Majte sa krásne. Ahoj.